predtým, ako začneme, by sme sa chceli poďakovať všetkým našim sponzorom, kvôli ktorým môže byť tento diel uskutočnený. Pre viac info nás sledujte na sociálnych sieťach ako je Instagram alebo TikTok. Takže poďakovali sme sa našim sponzorom. Máme tu Tomáša TOT Dragon Vojtela. Boss, tak povedz nám niečo ohľadom BKFC, že ako si sa tam dostal a tvoje pocity z prvého turnaju a tak povedz nám niečo k tomu. Proste, jak si cítil. Takže čaute, ja som Vojtela, Tomáš a do BKFCčka som sa dostal vlastne cez organizáciu Králi ulice, kde vlastne som vyhral titul, ale vlastne už ponuku na zápas BKFCčku som mal asi 2 týždne predtým, titulovým zápasom. No a moje pocity z prvého turnaja to akože bol extrém. Človek tam príde, plná hala ľudí, cez 12 000 ľudí na teba pozerá, síce nepriali mi výhru, hej, však ma vymúkali, ale tak čo narobím, hej, však bol som domáceho borca, ale akože fakt atmosféra brutálna, všetko, celko organizácia sa dobre postarala o nás, takže spokojnosť. A chcel som sa ešte opýtať, si prisuniem ten mikrofónik. Som chcel len, že ako prebiehala tá cesta, vieš, že si tam išli proste spolu aj s Lukim, keď ho tu môžem spomenúť, a postarali sa proste pekne, že to zaobstarali aj tú cestu, nie? Proste komplet tá organizácia, ako sa vás postarala, ako to prebiehalo celé. Áno, zaobstarajú nám letenky, zaobstarajú nám hotel, kde sme mali vlastne aj dolu mali gym, saunu, takže na váhu sme mali fakt, že priestor a celko dobre sa postarajú. Nemali sme ani sprchový kút, mali sme že vaňu, takže ešte keď náhodou, tak váha sa vedela robiť aj vo vani, v horúcej vode. Takže velice spokojnosť, zaobstarajú nám raňajky, takže brutalita fakt. Čiže keď máš porovnať úroveň napríklad na Československu a to zahraničnú, tak asi cítiť, že vlastne tam keby na tých fighterov asi viacej myslia, nie? Keď to máš porovnať nejak. Tak podľa toho, že s čím to porovnať, ale akože niektoré tie organizácie dobre na Slovensku, jasne. Hovorím všeobecne. Všeobecne sú také, že nezaobstarajú ti cestu, nezaobstarajú ti ubytko a nič takéto, proste ideš zápasiť, dajú ti takže drobné v podstate, že čo ti iba na cestu vyjde. A je to určite luxusnejšie podľa mňa. Je to luxusnejšie, jasné, ale fakt aj tá úroveň celkovo, že zabezpečuje nám to všetko, že brutalita. Počuješ, a takto vrátim sa k zápasu. Jak prebiehal stare-down? Čo si čakal? Čakal si, že bude agresívny, alebo čakal si, že to proste nesústredil si sa, čo bude, len si bol nastavený vyhrať? Ja akože nesústredil som sa na to, čo bude, ja som bol pripravený, že však sotí do mňa, tak sotím do ňa späť, hej, ale tak nič také sa nestalo. Chalan bol akože v pohode, ale aj tak jedine, čo som mal počas stare-downu v hlave, je to iba, že ako na druhý deň zničím proste. Že proste ja domov bez výhry neodídem a tak sa aj stalo vlastne. Ja sa pamätám, ešte vtedy ty si zapol live vysielanie na Instagrame a pýtam sa ťa, čo, jak si naladený, a taký vysmiatý si tam bol a hovoril si, že však idem si pre výhru, pre nič iné som neprišiel. Ja som ten deň zápasil, vtedy keď ty, a ja po zápase som si otvoril mobil, pozrel som si BKFC, mali akurát live stream. Ako náhle som si to otvoril, tak iba som uvidel ten záber, jak si dal zadnú rovnú, predný hák, ležal, ja som vykrikoval, kámo, ja som neveril. Normálne som neveril, šťastný som bol. A tak, brutálne to bolo podľa mňa, keď si ho vyknokautoval. Akože na to, akože nebol som v tom zápase taký aktívny, ja som úplne, že vyčkával na to. Akorát to veľmi ďakujem Lukášovi vlastne, že on mi tam zakričal, že pravou sa kryje, ľava mu padá, hej. A v podstate ja som si to hneď všimol, počul som Lukáša a jediná vec, doskočiť, hák, zadná, ešte jeden hák pre istotu, ktorý som síce netrafil, skoro som trafil rozhodcu, ale keď som videl, že Čávo zrazu ležal na zemi a že dobre, vidím krv, už je to moje. Čo ti nabehlo vtedy do hlavy, keď si už videl proste Čáva, že si mu tam bombu pustil a že bol vybavený, čo ti nabehlo v hlave v tom momente, jak sa cítil? Jedine, čo mi tak nabehlo v hlave, že teraz proste už je to moje, že toto do toho 5. kola nevydrží ten chalan. Ten pocit proste už som vedel, že vidím krv, že už proste to je moje, proste to je jak žralok, keď zacíti krv, proste už ide. Hej, ale dával si pozor, vieš, lebo môže to byť také, vieš, niekoho trafíš, ale... Ja som videl, bol si opatrný. Jasné, postavili súpera, hej, a bol som opatrný, nevyletel som do ňoho, lebo tak predsa mal som aj v hlave to, že nikdy neviem, čo zrazu on spraví, trafí ma teraz, ja by som bol na zemi, hej.
a dával som si na to pozor, čiže ja vlastne, ak som ho poslal k zemi, ja som zase išiel tou taktikou opatrnosť, presnosť. Hej, snažil som sa ho zase vytriafať, či už na diaľku, či už na zdviaky, keď sa tlačil, ústup, tieto veci. A radšej som si počkal, ako do niečoho padnúť sám, že postavia ho, hej, jasné, je trošku omámený, že je tam šanca na ďalší knockdown alebo knockout, ale nehrnul som sa do toho, že išiel som radšej na istotu. Jasné. A keď takto ešte mám spomenúť vlastne, tak všetkým divákom tak pripomeniem, že vlastne Tomáš Vojtela je prvý zápasník, ktorý sa dostal ako zo Slovenska do organizácie Bare Knuckle Fighting, čo je vlastne bulharská organizácia, či to je skôr také... Americká. To je americká organizácia celosvetová, ale vlastne sú eventy Bulharsko, Thajsko a Amerika. V Európe je to zatiaľ iba v Bulharsku. Áno. A čiže vlastne, kto by nevedel, čo je Bare Knuckle Fighting, ešte takým divákom, to je vlastne box, pravidlá boxu, ale nemáte tam rukavice. Čiže idete vlastne iba v bandážiach, máte holé hánky a jak by som to povedal, taký gentlemanský box proste, jak to bolo voľakedy. Za starých čas, tvrdosť. A s tým som ešte chcel opomenúť, že vlastne ty si sa do toho Bare Knuckle Fighting dostal cez organizáciu Králi ulice. Áno. A ty si vlastne držiteľ titulu Kráľa ulice vo váhovke 66 kg. Áno, 66 kg. Aké boli tvoje pocity, keď si získal ten titul? Fú, to bol extrém. To začal zápas, tretia rana a chalan už prvýkrát ležal. Pamätáš, tam som ti bol aj v rohu, aj s Lukým. A to reálne akože, to bol neuveriteľný pocit. Reálne taká radosť, tak ja som už 2 tituly prehral. Či už jeden v MMA som prehral, no vlastne 2 v MMA, hej. A toto som si hovoril, že toto hociak musím získať. Hej, bola prestrelka, ja som išiel. Trafil ma, išiel som. Proste ja som sa tam nezastavil a odtedy už mám jedine to v hlave, že box bez rukavic je akože taká cesta pre mňa. Hej, nehovorím, že by som zanevrel na MMA, to nie. Ale proste mám istotu v boxe bez rukavic, lebo predsa asi pozerám tie schopnosti, aké mám za tých pár rokov, čo trénujem. A tak mi to najviac asi sedí. To som chcel sa presne opýtať, že keby si máš teraz vybrať, že by si išiel do profi MMA-ku, či by si radšej ostal akože Bare Knuckle, alebo či by si prešiel nejaký debut profi v MMA? No, čo ti viac vyhovuje? Príprava na aký zápas? Akože, tak celkovo na Bare Knuckle je ľahšia príprava, to je jasné. Ale zase tam je zase to post, že človek si musí dávať pozor, aby sa nezranil tieto veci, hej, aby bol tvrdý, pripravený, že znesol rany a tieto veci. Aby bol hlave hlavne najlepšie nastavený. Však tam, keď hlava proste nevíde, není v zápase, tak proste tam skončí zle človek. A ak by som to mal zobrať takto, tak ja by som si dal aj ten profi MMA debut, ktorý ma možno nedlho aj čaká. Takže sa aj na to teším a ak sa bude dať, tak by som zápasil aj profi MMA a stále aj BKBčko. Čiže by si to striedal oboje naraz, však skúsenosti na to máš okolo 50, 60, 70, aj 80 zápasov môžeš mať. Dokopy odbúchaných. V hociakých disciplínach určite máš odbúchaných toľko zápasov. Okolo cez 60 určite. Či už Muay Thai máš, tam máš zápasy. Mám Muay Thai 2, Letvej mám box v malých rukavicách, box bez rukavíc, mám MMA, K1, Jitsu zápasy. Dúfam, že som všetko spomenul. Onedlho ma ešte aj vlastne zápasenie celkovo wrestling ma čaká. Kedy máš turnaj? Najbližšie. Turnaj ďalší v Bulharsku ma čaká vlastne o necelý mesiac, 22. marca, zase v Bulharsku v Sofii a strašne sa na to teším. Ako prebieha príprava? Príprava prebieha dobre, ale najviac si budem musieť dávať záležať ešte na kondičke a na váhe. Áno, super. Vieš o ňom niečo? Jasné, je o trošku starší, že asi o rok, tak nejak. O trošku vyšší, čiže nejak okolo o 3 cm vyšší odo mňa. Hej, šikovný, má zápasy v MMA, profi MMA, v K1. On vážne rozpráva. Dobre, to je v pohode. Chceš ho knockoutovať znova? Chceš predviesť znova vysnený knockout? Lebo tam sa dá iba knockoutovať. Buď vyhráš na body, ale knockout je najlepší. Je knockout najlepší, hej, a tiež to tak odhadujem, že také max 3. kolo, že by to mohlo padnúť a znovu by to mohlo ísť fajne. Nie, že vlastne mohlo, ale že aj vyjde. A vlastne to BKFCčko to je na 5 kôl, nie? Áno, 5 kôl po 2 minúty. Po 5 kôl? To sú jak profi debuty potom už u nás. Jasné, áno. Lebo u nás sú 3x2.
Áno, ale tak každá organizácia Áno, si môže dať jasné, vlastné však. pravidla tam. Tam sú napríklad aj zakázané, že Superman punche, spinning fakt? back fist je tam zakázaný a majú tam o dosť prísnejšie pravidla na to, že keď si otvorený. Tam príde rozhodca, vidí, že si moc otvorený, hneď ukončujú zápas. To je dobré, ale. Je to dobré. Aspoň predojdeš nejakým zranením do budúcna Hej. a tá organizácia si ti vlastne zachová. Vieš, A vie ti ešte ponúknuť viac veľmi zápasov. dobré, že pred zápasom vlastne robia takú lekárskú prehliadku, že ti dajú monitor pred teba, tam sú vlastne čísla a ty ich musíš čo najrýchlejšie čítať, zapíšu si čas a po zápase ti to znovu spravia, že či náhodou si neutrpel vlastne poškodenie mozgu. Takže To tam je máte, super, takže tam máte taký, jak to poviem, luxus. Tak to už je... Oproti Československu to máš určite luxus. Jasné. Tak vieš, to je taká organizácia, čo už proste má na to financie, má nejaké meno, ktoré... Áno. Akože nehovorím, Králi ulice si robia svoje meno, hej, tuto, ale už celkovo, čo môžem povedať, tak už aj celkom vo svete ich poznajú, hej. Áno. Nás sa aj chalani tam niektorí zo zahraničia, z toho BKFCčka, pýtali vlastne, že čo je to za organizáciu a takto, že tiež mali záujem, že by tam možno, že išli zápasiť. No jasne, však to je to, že ale tak Kráľovci to je čerstvá organizácia. Je to Dajme tomu čerstvá, kvázi, ale a- akože... A BKFC už majú už x strašne veľa zápasov, čiže No, okolo 60 to sa- turnajov už majú. to sa treba proste postupne vypracovať. Jasné, Vlastne, a to je- akože... Hej. A to je ešte k tomu, ešte to by som podotkol, že ako napríklad u nás organizácie na Slovensku nemajú takú podporu od štátu, podľa mňa. Títo naši nemajú. organizátori musia byť hlavne na tých sponzoroch závislí a Jasné. je to proste ťažké a podľa mňa v tom zahraničí ťa podporuje štát, podporujú ťa, financujú ťa, ale u nás to je ťažké proste. Aj Jasné. či trénerov, či zápasníkov, či hocikoho, tak to poviem, že Slovensko na nich jebe. Štát financuje a pretláča si skôr ten futbal, hokej a takéto loptové športy by som povedal, ale tí zápasníci, podľa mňa, ako to ja pociťujem, nemajú takú podporu ako v zahraničí. Akože jasné, však tuto vo vedľajšej vlastne Českej republike, tam už aj amatérskí MMA zápasníci idú niekde na kemp, tak im to zaplatí vlastne asociácia MMA, čo tam majú oni. Tuto napríklad človek si musí všetko z vlastného vačku dať, hej. Za to tu človek vlastne zápasník záleží od tých sponzorov. Lebo akože tu aj keď... Ale podľa mňa, keď má niekto dobre nastavenú hlavu, tak sa vie zaobstarať aj sám, lebo síce ty si zaplatíš ten kemp, ale potom nikto ti tebe nezoberie z výplaty peniaze. Jasné. Možno im zaplatia kempy, ale keď vyhrajú nejaký zápas, tak si berú percentá, chápeš? Možno hej, akože Áno, podľa Ale toho, ty že to, ak ty to to majú môžeš oni mať, ty to nastavené. môžeš mať dobre nastavené, To chápeš? je áno, jasné. ale zober si, že teraz ty si budeš financovať kemp, ty si budeš financovať stravu a dajú ti zápas 800 €. Ale Ale tak, tak na tej strave, na tej príprave, to tých 800, ty ešte viac zaplatíš. Dobre, ale keď ťa podporia sponzori, Áno, tak ušetríš ale na teraz tom ver, že nemá niečo. sponzorov. Teraz ráta, že si mladý chalan, ktorý má talent, čo spraví? Však bude zápasiť, dokým to nezíska. Áno, ale vieš, ale jak sa obíde Teraz- zraniť, lebo rehabilitácia napríklad, keď chceš sa zraniť, vieš, jak si zaplatíš tie rehabilitácie, keď zaplatia ti, dajme tomu, nejakému novému 200, No. tak iba tých 200 minieš na burgere na 2 víkendy. Alebo jak tam povedať, vieš. Akože, To hej, je- ty, to že je- zaplatia ti 200 €, tak zober si, že mesačne si platíš tréning, po to, že kde si. V Bratislave napríklad mesačne to vyjde 100 € tréningy. Hej, a už si hneď, že na 100 napríklad. A z tej 100 čo spravíš? Teraz cestuj tam, tú 100 minieš, dajme tomu za týždeň. Lebo zober si, strava. Hej, hlavne keď máš dietu. V tejto dobe je to blbé, že nezdravá strava je lacnejšia ako tá zdravá. A to isté celkovo. Fú. Zober si, ideš do obchodu, človek si ide kúpiť fakt, že minerálku a zaplatí za ňu skoro euro. Je celkovo, že všetko je také Dobre, Nielen na to. letisku zaplatí za minerálku, kamo, aj 3 Tri. páde. 3 € aj. 3 páde zaplatíš, vieš. Keby len to... Ale keď si na správnom mieste, napríklad ako ty teraz, že si sa dostal do toho Barnacle, No. tak dostaneš aj dobre zaplatené. Keď si Jasné. na správnom mieste, tak budeš dobre zaplatený, chápeš? Akože jasné, ale tam časom ešte. Treba sa tam poriadne prebojovať. Akože už Však ja ti je prajem, to dobrá aby, vec. aby si sa tam prebojoval čo najvyššie a mohol tam získať titul, vieš, lebo to by bolo čo? To by bolo brutálne, že by ťa zavolali na nejaký obrovský event. Tam by si mohol kľudne zobrať titul, prachy, Akože, cash, only cash, všetko. akože ak to mám takto brať, tak hej, očakávam už v najbližšej dobe, vlastne, že možno po tomto zápase by ma mohli dať na ich americký turnaj, lebo vlastne v rebríčku mojej váhovke v boxe bez rukavíc som na 11. mieste celosvetov. Takže už očakávam na to, že za chvíľku tá Amerika príde. Takže keď teraz vypneš čáva, tak je ideš do šanca. Ameriky. Je to šanca. A tam už to bude o dosť lepšie. No jasné, že áno. Na to sa teším celkom. Budem sa ešte Teraz aspoň zlepším máš byť. aspoň väčšiu motiváciu. Jasné. Ísť proste 300% na ten zápas ďalší. Aj viac. Tam akože všetko nechať. Hlavne to srdce, lebo
boxe bez rukavíc, môžeš mať hociaké schopnosti, ale keď nemáš srdce v tom zápase, tak nemáš nič. Tak srdce musíš mať kontrolu, všetko, vieš. No však jasné. To srdce určite je podstatné, lebo to je tá dravosť, hej. No. Ale zas ísť len holými rukami, musíš mať, ty si mal brutálnu kontrolu vtedy. Jasné, mal som. Kontrolu, všetko, poslúchal si, brutál bolo, ale tomu srdcu aj brutálna kontrola, akože na tie holé ruky, kedy, ako vieš, jak cítiš tým srdcom, lebo... Tam akože jasné, to človek nechcel by som dostať pecku. Ale to je to, že človek si zoberie, že hej, že ideme tam, iba sa pobijeme, že sme bez mozgovia a takéto veci. A že človek si neuvedomí, že človek na to musí strašne rozmýšľať, že kedy čo spraví. No, jasné, spraví chybu, padne do niečoho, dostane, padne na zem. Dáš nejaký power punch, prestrelí sa, padne ti ruka, máš uvoľnenú bradu, dostaneš tam hák, čo spravíš? No však to, padneš na zem, no. Dá si žinienku. Hej, a čo ľudia to myslia, že tí kokos, títo ľudia, že nie, to je proste... bijeme sa, hej, hlavne na holé peste tiež, aj celkovo vlastne aj v rukaviciach, že proste to je ľudia, čo nemajú mozog, že proste sme len jak zvieratá, hej. Tam je, že treba viac rozmýšľať ako pri normálnom boxe, podľa mňa. No počkaj zas, akože je to v podstate to isté. Len pri normálnom boxe nemôžeš si dovoliť proste, pri normálnom boxe si môžeš dovoliť prejsť nejaký úder. Jasné. A vieš dať kontru. Ale tu ťa to môže proste stáť, tá kontra, tú vypínačku na teba je tiež. Čiže to je také, že máš to väčšie riziko. To je to, že s rukavicou, keď človek dostane úder, tak je to vlastne akoby... Tak ucítil som to tiež sám. Vlastne s rukavicou väčšiu plochu to zasiahne, takže sa to viac akože tá sila energia vlastne rozstýli, ale tak ruka malá. Hej, teraz zoberte si, že ide niekto na vás hák, keď má rukavice, pekne vykryjete. Hej, ale sprav to boxe bez rukavíc. A tuto je malá diera a tuto ti to prejde, hoci jak. Takže... Ale zase, jak som počul, tak väčšie riziko je u boxeristov v tom, že ty keď dostávaš rukavicou viacej rán, teba to nevypne, ale ti odumierajú tie mozgové bunky. A vlastne keď dostáš pesťou, jebne ťa hneď, vybavené. Ale tam ťa furt dostávaš a tam ťa to tak viac vymlie. Akože jasné, že kopu boxeristov vlastne už potom neskôr dostáva Parkinsona, hej. No ale hlavne vlastne. Aj keď si nejaké zakázané na zatýlok údery, vieš, to je tiež... Je to také, no a to zase taká hovadina veľká, že niektorí tí rozhodcovia fakajú na to. Hej, že dostanú zaplatené a nebudem dávať pozor na to, že vlastne niekto tam robí nelegálne údery. Tak vieš, kedy ako, kto komu nadržiava. No to je to, že tam by to nemalo byť také, že nadržiavať. Tak tam to máte v pohode, nie? Jasné. Tam sú vlastne rozhodcovia tak určite z Ameriky. Všade sú kvalifikovaní rozhodcovia, ale tak dobre, niekedy sa stane to, že vieš rozhodca. Vieš. Je jasné. Taký, aký je a proste to neovplyvníš. Vyhráš, prehráš, mal si vyhrať, prehral si, to neovplyvníš. Vieš. S tým sa musí zmieriť. Dobre je to teraz, že vlastne teraz, jak v Bulharsku to je, tak sú tam hlavne proti mne Bulhári, akože na zápasy. A vlastne je tam americký rozhodca. Čiže ten vlastne býva nestranný. Jasné. A to je na tom najlepšie. Vždycky by to malo byť takto, akože z inej krajiny radšej, aby to bolo taká nestrannosť, lebo teraz bol by som, že Bulharsko majú bulharského rozhodcu. Je tam ona vypískala, že tam nejak, keď som došiel. No, však nastúpil som, vyhlasoval mi moje meno a iba som počul hej, takže dobre. Ale potom nakoniec, jak som vyhral, tak vlastne mi tlieskali, takže... Hej, potom sa im ľúbil tvoj výkon vlastne, že najprv boli, že ako keby hejteri a potom ťa už išli oslavovať, vieš. Vyboskávať všetko, vieš, follower, všetko prišlo. Však my teraz kvôli tomu, čo robíme, tak sme riešení a veľa ľudí to proste hejtuje, ale tak čo? Niekto spravia, ani nemá to proste. Každý nech robí to, čo chce, hej. To je také, že nezaujíma do iných vecí. Najprv ťa budú hejtovať, ale potom, keď uvidia ten úspech, tak ťa budú oslavovať a budú sa chcieť tebe otreť. No však jasné, to tak býva. Keď uvidia úspech, tak snažia sa, však my sme boli kamaráti. Povedz mi, ešte keď si ty robil dávnejšie parkour, tak ten pohyb, čo si robil, pomohlo ti to k tomu všetkému? Čo teraz robíš? Určite, hej, akože celkovo podľa mňa mi to že pomohlo. V bojových športoch, že sidekick. Veľmi mi to akože pomohlo, lebo boli tam také veci, že fakt, že aj kopy z otočiek a takéto veci, hej. A tie som vlastne teraz začal tak využívať viacej, a že skúšať si na sparingu a tieto veci, hej. Že aj na kickbox a takto. Takže hej, určite. Aj celkovo na tie pochopenie tých vecí niektorých, že ľahšie, mi to pomáha, hlavne na tie kopy. Ale aj celkovo akože z toho parkouru, ten pohyb vlastne, že napríklad boxujem, tak som stále pohyblivý, hej, že som na to zvyknutý, že nie som len statický a taký stuhnutý, ale že som uvoľnený. Takže to veľmi pomáha. Dobre, a jaké najlepšie také triky si dal v parkour, že spravil si aspoň triple backflip? Triple nie, ale double, hej. Double, hej. Dal by si teraz?
daj mi aspoň žinienku a menšiu výšku a vyšiel by som na to. On by to skúsil, ale. Nedávno som bol v hale, Co na podlahe? som to skúsil včasný názov. Nedávno som bol v hale si skúšať, že kamarát ma vyťahol v polu, asi koľko, 3 roky som A neskákal. backflip normálny by si dal teraz? Možno neskôr. Ešte, Dokým ešte ja ešte burgery, ešte aj. ale chili by tam bolo. Ale akože, ešte akože, dal by som určite, hej. Tak to si to vyskúšam neskôr. Fú. Na kamere. Ale uvidíme. Je tam veľa miesta. Nechcem akože už moc teraz takéto robiť, lebo sa bojím o svoje členky. Ja tak to nerob teraz. To je ten problém. Ja lebo... vlastne pred zápasom to nerob radšej. Á, Tak v hale to je iné, kámo, vieš. No. je to iné, ale vieš. Ale že tam máš tú žinenku, tak jeden backflip, alebo tak, vieš, to je pohodička. Ale tu nie je žinienka, vieš. Čo sa nezraníš, ale tuto keby zle dopadne čavenko, tak asi Akože na zle pár dopadnú nepôjde. nie, ale proste fakt len dávam si teraz pozor na členky, lebo Hej. mal som test tento týždeň, že je problém s členkom, hej, že nejak ma bolelo, neviem z čoho, proste asi presílené alebo takto, takže si snažím dávať pozor na to. To radšej nedajme na to potom. No, Ale- však o mesiac zápas, tak Ale už chili ťa neminie aj tak. možno hej. Myslím, O to, aké máte otázky. základné. Asi také štiplavé, jak to chili podľa mňa. Hej, Mm. tak je dobré. No a späť tomu ešte parkouru, že... Vlastne povedz nám trošku tak o sebe viacej od malička, že ešte keď si nezápasil a robil si ten parkour, tak... Asi jak sa On venuješ zápasil od malička. Nezápasil od Nerobil iba malička. parkour. Zápasil si od malička. Však akože prvú súťaž som mal vlastne 2020, hej, čo je 4 roky dozadu. Ale tak to nie je maličkosť, ako hovorím. Tak ale to je prvá súťaž, však aj ja Ale zápasím. tre- od trénujem. malička. Ale ešte keď bol chlapec dlho vlastne, čo jazdil na BMX a robil parkour. Ja Tak som nejazdil chodil, na BMX. boxoval. Nie, Nie. nie, Nejazdil na bicykli. BMX-ke. Iba na bicykli, keď tak. Na bicykli bol. Ale poďme si chodil na bicykli a parkour vlastne. No. Tak si pamätám Však ešte. To hej. si pamätám, kokos, No. že sme dali stredko na detskom ihrisku. Ale ty si Denis, bol na BMX, Denis, a ty si ešte pamätáš, že my máme na YouTube spolu video, jak sme skákali. Ja som sa tam, vtedy som išiel skočiť, také, že hop, a urobím salto a papulou. A v tej Na ťače. Akože to... Ale tak počkaj, to som si pomýlil potom, tak Denko bol oný. Áno, on Na bol BMX, taký. veľký trickman, No. freestyly. On, prosím Tam ťa, bolo ja si koleso. pamätám, že ja som akože chvíľku skákal, že na korčuliach, hej, to ma bavilo. A pamätám si, že Denisa som koľkrát stretával na skateparku. A čau, išiel, tam boli dirty, fajné, hej, kopce. Čau, vyletel, vidím, bicykel pod ním, on vo vzduchu. Dick zrazu jebol na zem. A poviem, že Vojtelka, poď sem, že poď mi napraviť rameno. Čau, proste blázon A bol. to hej. nebolo raz, aj 2-3 krát, No. takto proste som sa zdrbal na bajku a iba... Tomi, že pomôž mi, že Napravi. že počkaj, že nezdvíhaj ma, iba zdvihni ruku a vytras. No. lebo Nejaké kúzla sme tam robili. Ty kokos, to bolo extra. Ale akože k tomu parkouru, že však parkour som začal robiť vlastne 12, 13 alebo 11 rokov, 11, hej. A vlastne všetko som sa učil sám s kamarátmi, sme sa učili, hej, pozreli sme si videa, alebo sme to skúšali iba. A potom sme vlastne na to došli, že čo ako, jaký trik spraviť a takto. A Aký bol tvoj prvý trik? môj úplne prvý trik, Čo sa naučil? front flip. Front flip? A trvalo to, že 10 minút a spravil som na tráve. Áno. Áno. Lebo ja som počul, že... No aspoň ja som, keď som menší, tak vedel som urobiť backflip, ale neviem spraviť front flip. Hej, inak akože na toto, že backflip je ľahší, ale No. ťažší na strach a front flip je ľahší na strach, ale ťažší celkovo trik. Hm? Tak a side flip potom čo, však to máš to Ja, isté. to je taký zlatý stred. Zlatý stred, no. To je jednoduchá Side vec. flip to je jednoduchá vec. Najjednoduchšia. A tak no, takže venoval som sa parkouru a to si pamätám, že ešte však chodil som do školy na základku alebo na strednú školu a boli letné prázdniny, tak s chalami sme sa stretli ráno o 8 v parku, skákali sme, išli sme sa domov najesť, najedli sme sa a zase stredko, park a do večera sme skákali. Toto bolo naše, že každý deň, že proste cez prázdniny letné, nič iné sme nerobili vlastne. Aktívne športovanie už od mlada. Tak to Od je. rána do večera. To bola taká disciplína. Počuješ, pamätáš si tú situáciu, kedy som aj ja bol párkrát v hale No, a raz ma odtiaľ vyhodili za to, kámo. pamätám si, viem aj za čo. Že vraj som im nalial vodu všetkým do topánok. Hej, to si pamätám veľmi dobre. Vieš, a nechceli ma tam pustiť. A Hej. urobil to henten Degeš, jeden, nebudem menovať, to je jedno, už si ho aj nepamätám, lebo teraz hociaký grázel to je, alebo narkoman. A tak, a nie, a potom som ich chcel zbiť všetkých a utekali na stanicu. Pamätáš si? Pamätám si. Ale, lebo nie jeden v tom bol, už potom išli do mňa traja. Že vraj ja som im nalial vodu do topánok a oni išli domov s mokrými topánkami. A mňa za to vyhodili z haly. A potom, keď som im chcel dať bitku, nech povedia pravdu, že som to nebol ja, aby ma pustili naspäť do haly skákať,
tak už sa z toho nič nevyriešilo. Hej. Utekali na vlakovú, že my sa dneska nebudeme byť, že dneska to nechaj tak, že v iný deň, ale vypisovali mi kámo, také mi písal, že keď on chytí železo, trafí ma, tak zomrem. A kámo, malí chlapci mi takéto vypisovali, že chytím železo, dám boxer na ruku, trafím ťa, ty odpadneš. Tvrdšie jak betón. A hoci čo, kámo, gramatika taká, že som skoro odpadol. Došiel som ich počkať pred halu, utekali na stanicu, na vlakovú. Kámo, normálne začali utekať na vlakovú stanicu, že oni sa dneska nebudú byť, lebo im to nestojí za to, ale obrovské reči akože mali. A tak, odtedy som už v tej hale nebol, nepustili ma tam. To kde je tá hala, tu zámku nejde, čo? Áno, však gymnastická hala. Na Sihoti. Na A to, to je akože pre parkour, že tam boli nejaké také žnenky. Však Hej, áno, všetko zaplatíš tam 3 bolo. eurá a ty robíš čo chceš, alebo koľko sa No, platí. 3, alebo tak, no. Prídeš tam, na kámo, hodinu. skáčeš, robíš čo chceš, hoci čo môžeš využívať. Hej, akože brutalita to bola. Kým napríklad gymnastky nevyužíval nejakú onú žnienku alebo takéto, tak vlastne si mohol používať. Ty všetko si mohol používať, dokým oni to napríklad nepoužívali, vieš. Takže bolo to brutalita, vieš, nezaplatili sme za to veľa za hodinu a mohli sme tam fakt, že si trénovať veci, fakt, že také, čo vonku nevieš vyskúšať, hej. Napríklad dvojte sa, ale takéto veci, hej. Bolo na hodinu ako 3 eurá? Áno, myslím, že 3 eurá, alebo Vtedy 2, ešte 3, 4 eurá, tak nejak a proste prídeš tam na 2 hodinky, dáš 4 eurá, vyskáčeš sa, si spokojne ideš domov. Proste to bolo také, no. Ja som to tam mal rád, fakt, dokým... To bolo brutálne. Ja som to tam mal fakt rád, Mal. dokým ma odtiaľ... Nedali mi zákaz vstupu tam, vieš. Hej, jasné. Ale chcel by som pripomenúť, že fakt som ja tú vodu do tých topánok nedal, ale spravil to ten narkoman. Ešte on ma hecoval, hovorím, však urob to, ty v tom budeš, nie ja. Urobil to on a povedal to na mňa. Ešte nevyriešené účty. Fú, ešte náhodou Denis to pôjde riešiť teraz. Na fight. Fú, FNC, spravíš distrakt. Narkoman versus Denis Gončala. Zápas. Nie, to musí byť narkoman versus ten, čo to nespravil. Áno. Áno, Na tú štúdiu. No, tuto sa dá ring, spraví sa, Nebude budem Bernakov, rozhodca. ale Berel bol. vypíšeme papier, dáme všetko podpísať, tu dáme 3x1 minúta, to stačí. Podľa mňa aj tá 1 minúta stačí. Nevadí, Jedna ale kola. na 3 kola, vieš, nech to je také, vieš, že spravili by sme ten live stream predplatiteľov. Tak to Hneď aj. by sa na tom sa robili love. Dalo by sa, jasné, street fighty. Hoci čo. Ale akože. Boli to zlaté časy. To boli, no. A ešte by sme sa mohli vrátiť napríklad jednej otázke s tým MMA. Áno, Že vlastne ty si začínal MMA. áno, To no bolo vlastne tvoje ako prvé, či ako si... zápas som mal prvý v živote, že MMA, hej. Mhm. Ale tak trénovať som začínal vlastne sebaobranu takú a vlastne box. A trošku aj kickbox, hej. A tak som vlastne začínal. Potom som prešiel sem, kde teraz trénujem u Bilišiča. A tam som sa vlastne začal venovať aj tej zemi, takto a proste som mu povedal, že chcem zápas, hej. Po 3 mesiacoch som mal vlastne zápas. Zem som nevidel nič, wrestling tiež nulový, ale postoj som videl, hej. A prehral som prvý zápas za minútu a pol na škrtenie, takže... To som chcel povedať, že tak potom tebe vyhovuje viacej postoj ako zem. Ty nie ty Ako? si vlastne... Ja- Kde sa cítiš pohodlnejšie? Kde to je tvoj domov? Tak Postoj, akože no? ja sa prispôsobím, hej, že podľa toho, že aký je super, keď viem, že je dobrý Všade, postoj, kde tak sa zaplatia snažím na dobré zemi. love. A keď je niekto dobrý zemiar, tak sa snažím postoj, hej, ale proste nemám problém sa pobiť v postoji, nemám problém sa pobiť na zemi, hej, viem obidvoch niečo, hej, síce postoj viem viac toho, a tam si viac akože aj verím, ale tak hlavne v MMA-ku som mal buď výhry na body, alebo na ukončenie na zemi. Mhm. Takže takým spôsobom nemám problém, postoj ani zem. Je mi to vlastne celkovo jedno. A tak keď viem, že je lepší na zemi odo mňa, tak nepôjdem zbytočne na zem. Chcel som sa ťa ešte opýtať, že ako sa dostal k bojovým športom a prečo si vybral prezývku Dragon? No, takže bojovým športom, takže vlastne už od malička som sledoval bojové športy, hej. Ale hlavne, čo som sledoval, bol Bruce Lee, hej. Koľko Povedzme jak som si- to chcel zakríknuť. Proste, lebo to akože bol môj hrdina vždycky. Mhm. Hej, však brutálny bol všetko, nie? Aj tie veci o ňom, čo boli vlastne, kto vie, že boli pravde, akože jasné. Niečo určite, niečo nie. Niečo bol iba film, Bol to ale zabijak. bol to zabijak, fakt, že extrém. A proste on ma tak strašne, že on aj bojové športy a tieto veci. Hej, síce ja som už vlastne to, mohol som mať 6-7 rokov, alebo takým štýlom nejak. A proste boli to staré filmy a proste mňa to strašne zaujímalo, či už on, alebo Jackie Chan. Proste to sú akčné filmy a to... Ale som mal aj rád.
To Telemovky, že sa na vieš, no jasné. Kuriér vybije ti hlavu. Roky a tieto veci. A proste to ma tak dostalo, hej. Takže ja som mal problémy menšie, zdravotné, keď som mladší, hej. A vlastne tie mi nedovolili vtedy vlastne trénovať, alebo takto, hej. Ale potom neskôr vlastne som začal trénovať, hej, v 13 rokoch, hej. Keď mal som 13 rokov, som začal trénovať vlastne ten box a sebaobranu. A vlastne tam už potom bolo niečo také, že som sa začal pripravať na prvý zápas v boxe, lenže potom mi to doktorka zakázala. A vlastne tak z toho nič nebolo. Tak som už potom iba tak trénoval, že pre seba. A nakoniec som si povedal, že proste chcem MMA, hej. Chceš zápasiť? Chcem zápasiť, ale už bolo také, že proste ma lákalo to MMA, že tam môžem aj kopať a tieto veci, hej. Tak som prešiel vlastne do druhého klubu, kde som sa vlastne začal tomu tak viac venovať, že celkovo, že postoj, zem, takto. Vlastne ma to bavilo, hej. A snažil som sa akože vždycky čo najviac zo seba vydať, či už na tréningu, alebo aj v zápasoch. Hej. Takže podarilo sa niektoré zápasy vyhrať, ale tak bola aj taká doba, že keď som fakt, že prehrával do zápasov. Čo bolo na vlastnej chybe vlastne, čo som sa nevedel dostať hlavou do zápasu, čo je to najdôležitejšie. Vlastne preto som poprehrával do zápasov, že na body. Hej, nebol som ukončený, nebol som knockoutovaný, hej. V živote som vlastne nebol na zápase knockoutovaný, ani vlastne poslaný úderom k zemi. Ale proste to bol ten problém, že hlava nebola dobre nastavená a sám som si to prehral. Nebol som taký akčný, lebo moc som rozmýšľal nad tým, že toto oné má dobre, že bude to hádzať na zem, tak som sa netlačil toľko. Hej, moc som nad tým premýšľal a proste na tom som poprehrával na body. Akože knockoutovaný si nebol takým štýlom, že by ti vypli, ale už si mal také pekné, dostal si už tiež tak to koleno vtedy, či... Akože už ako katy si mal poriadne, ale v živote ne, nevypli. Nevypli ma a hento koleno, čo som dostal vtedy na All in Fight Night, hej, s tým vlastne Thai boxerom zo Španielska, čo bol akože dobrý zápas, ale tak proti nemu som nemal vlastne čo spraviť, išiel som k nemu niečo spraviť, čau ma odkopol 300 metrov, to bol extrém, akože fakt som sa čudoval, že tam som prešiel až do druhého kola. A vlastne to koleno, ja by som inak, jak som dostal to koleno, ja som vlastne padol z toho dôvodu, že som si povedal, že teraz mám možnosť si sadnúť alebo lahnúť vlastne, aby som trošku odtých vlastne tá noha, vieš, tak Thai boxery majú... Tak využiť čas na oddych. Thai boxery vlastne majú dobre tie kopy a strašne som mal už rozkopanú tú nohu vlastne a ja som si hovoril, že teraz si lahnem, hej, že oddychnem to a že dajme tomu, že 2-3 započíta rozhodca, vstávam, hej. Lenže ak povedal 2, ja som si dal dole ruku, slavy, videl krv, ukončil to. Ja som chcel pokračovať ďalej s tou otvorenou, vlastne mi to nejak nerobilo problém, že vlastne krvácam, Ježišmária, to krv. Hej, akože, ja nehovorím teraz Ježišmária, že to krv, že okej, niečo sa nemôže stať, lenže nebolo to také vážne, hej, netieklo to úplne, nestrekalo to, takže s tým sa ešte dalo bojovať. A tam ma to trošku tak zarazilo, ja som si veril, že by som ešte aspoň do toho 3. kola vydržal. Nie, že do 3., ale do konca aj kola, do zápasu. Vlastne. Bol som tak nastavený, že aj keď ma bola tá noha, on mi do nej kopal. Stále som stál. Hej, snažil som sa čo najviac toho zniesť, aby som ukázal, že proste nie som múka alebo takto. Hej, dokázal som aj sám sebe, že proste dokážem sa pobiť s niekým. A on s takýmito, že fakt, že svetovými borcami, on bol šampión, neviem, v Španielsku, neviem kde ešte ďalej, neviem ďalej. Čau, mal okolo 90 zápasov v profi Thai boxe, okolo 60 alebo 70 vyhratých profi Thai box zápasov, čo ja som ani v Thai boxe ani amatérsky nemal. A ja som to zobral proste. Ty som mal s nimi ja zápasy, nie? Ty si mali s ním a mne sa vybavoval iný, že ty si potom nakoniec nemohol, tak som to zobral ja, však prečo nie? Ale akože bola to dobrá skúsenosť, hej. No jasné, akože. Všetko, čo proste človek zobere, tak je to skúsenosť. A vieš, teraz si môžem povedať, že byl som sa s takýmito tvrdými proste a proste znesiem, hej. A že takým štýlom. A vlastne tú prezývku Dragon Fu, no ono ide o to, že vlastne ja akože od malička som miloval filmy, kde boli že draci, dinosaury a takéto veci, ale hlavne tých drakov som obdivoval, hej, keď som malý. A môj obľúbený film bol vlastne Eragon, hej. Tam to bolo o takom modrom drakovi, ne? Bol tam nejaký chalan, kto vlastne bol s ním. A proste to bol môj obľúbený film a vlastne to je tak akože taký dlhší príbeh, ktorý akože taký trošku, že pre mňa taký osobný. A vlastne kvôli tomu vlastne, že som od malička mal rád tých drakov a strašne som si chcel aj potom, keď som bol tak trošku starší, dajme tomu, že 10-ročný, že vieš, už som pozeral aj také, že raz si dám tetovanie a takéto, že dám si draka a takto, hej. A vlastne to ma tak chytilo aj viac, že
tá prezývka vlastne. Ale tak, jak sa hovorí, že keď chceš dobrý výkon dať, musíš chrliť oheň. To je dobré. Sa mi ľúbi. alebo drak nikdy neposunie svoje zlato niekomu inému. No však jasné. Čo má drak, to si chráni. Ale to ide. Má to tak viacej akože význam vlastne pre mňa. Aj osobných. Takže takým štýlom. Teraz povedz ty nejaké svoje pocity, vyjadrenie, všetko. Tak ja vám garantujem všetkým, že Tomáš Vojtela svoj najbližší zápas určite vyhrá a keď pôjde o opasok, tak si ma zoberie do rohu. Tentokrát sa neviebe na mňa. No, ale takto sa budeme sa dohodnúť, že nejako. Ešte ty mi dáš 5 kg. Tak to vôbec. Vôbec. Dobre, Nehrozí, ty budeš rád, že tam pôjdeš. My ti proste ďakujeme, že si aj prijal pozvanie na tento podcast. Ja vlastne ďakujem, že ste ma vlastne pozvali a vlastne musíte držať v nových zámkoch, proste nové zámky držíme pri sebe. No však to je jasné. A hlavne som chcel povedať to, že týmto štýlom aspoň vieme my nejak sa zviditeľniť a takisto zviditeľníme proste aj tvoje vlastne výkony. Napríklad niektorí ľudia nemusia teraz vedieť, že si sa dostal niekam. A podotknem, je to prvý Slovák, bare knuckle fighting. Čiže to je podľa mňa dosť veľká zásluha. Je, ale že to je ten problém, že moc ľudí o mne nevie, vieš. No a teraz týmto podcastom dúfam, že bude vedieť o tebe viac ľudí. Tak to dúfam aj ja, akože. Ale tak medzi zápasníkmi akože poznajú ma tak. Áno. Hej, tí o tom vedia, ale taký normálny človek nevie, hej, lebo tak ani tú organizáciu moc ľudí ešte túto vlastne nepozná. Tak tu je taký hype na Slovensku, to MMA a teraz hlavne tie influenceri a bitky jedno s druhým, čo také, no, že... To sa mi vôbec nepáči. Tak vieš, biznis. Napríklad mne sa to páči, vieš. Mne sa to tiež ľúbi z toho hľadiska, ale nelúbi sa mi to, že viac promujú tých ľudí, čo nič nevedia, ako fakt zápasníkov, ktorí... Ale pozor, zase majú followerov, chápeš? Počkaj, ale teraz k tomu dodám, že Baron, vyzývam ťa. Baron. Vlčák. Vyzývaš vlčáka? Ale tak čo ja viem. Nie, čo je to, akože to sa mi neoplatí. Hej, to je taká vec proste podľa mňa. Mne sa iba nelúbi to, že... Iba na holé peske by si mne sa nelúbi to, že chápem, reklama. Teraz oni vedia lepšie pre ten zápas, vedia lepšie zarobiť tie peniaze na tom, ale... Vedia, ale je to vlastne... Radšej mali podporiť tých fighterov, ktorí si zaslúžia a nie nejakých šašov na internete. Však jasné, ale ja to beriem celkom ako, že výsmech nám. Lebo sú tam, akože dobre. Sú kvalitní rekreační zápasníci, jasné. Teraz nemusíš byť teraz aj reper môže zápasiť, vieš, že ale v tom repu jedno. Ale ide o tých, čo tam robia proste si z toho srandu a veľmi to znemožňujú. Však ale o to ide, kámo, to nie, ale človek, ktorý tam príde, chce vidieť tých dvoch debilov a proste chce ich vidieť, kámo, jak áno, tam... Áno, o to ide, že to ten človek chce vidieť, ale zober si teraz napríklad sumo. V Japonsku to je veľmi požehnaný šport. To je proste taký šport, čo si ľudia chránia tam, je to proste ich kultúra. A tí sumo zápasníci naozaj trénujú a dávajú tomu celý život. No? A zober si teraz napríklad Clash, čo mal zápas tých dvoch retardovaných ľudí, nebudem ani spomínať mená, proste sú to proste dvaja tulovci. A išli proste proti sebe, že sumo zápas. Jeden to odvolal. A týpek ja potlačil a vydýchal sa, no aj kardiológ mu povedal, že už nezápasí. Ale čo má byť? Ale reálne toto inak hovorím, toto isté je aj proste celko takto influenceri, niektorí dobre nehovorím, sú takí, čo predtým už trénovali, že nemali mať žiadny zápas, že rekreačne. Pred nimi akože fakt, že rešpekt, ok, jasné, ale sú ľudia napríklad, že... Ako nie len to, ale proste, že začnú trénovať ešte na ten zápas, ešte ok, aj ich berem, že aspoň trénujú, hej, že niečo aspoň zo seba chcú vydať tam, ale potom sú tu ľudia takí, čo zoberú zápas, jebu na to a robia sa na veľkých, hej. Začnú onézovať tam, nahen toho kýdať a tieto veci a potom čo ukazujú v zápase? Dostanú bombu, rozplačú sa rovno, nie? A toto má sere akože na tomto, lebo v podstate to je výsmech pre nás proste zápasníkov celkovo, vieš. Však jak ten Tadeáš, on nastupoval, pustil si najviac gangsterskú pesničku. Aj veselý, aj. No tak nie je to smiešne, dobre, tak dostal hore. A kámo, a vypol ho tam čavo odzadu rovno, ne? No. Na temeno niekde. To tiež nie je pekné, že odzadu niekto trafí, ale zase... Nebolo to pekné, ale kámo, čo robil? Chytal sa za hlavu, kámo, ešte 3 dní. Spadol tam, čavo, tak vieš, on je vybavený. Vieš, bolo to také, že ale to je to, že dobre, každý nesie svoje následky. Čo robil? Ako sa prezentoval? Áno. A tiež nie norma nastredálne vyčiť niekoho spray, vieš, oný pepper spray do očí a niekomu vyjebíš oči s tým. To tiež, že to sa robí, to nerobí. Poškodenie. Keby to spraví tam, nie takú facku by dostal, že by cez stenu vyšiel. Dobre, ale treba si pozor na to, že fakt sú tam aj tí, čo vlastne trénovali už aj predtým, jak mali vlastne zápas. Napríklad tuto by som chcel pozrieť vlastne oného herca Milana Rodríka.
ktorý bude mať na Kráľových uliciach To bude zápas. super, to sa teším na ten zápas. A na ten zápas sa veľmi teším, lebo Milan, akože, on veľmi makal už predtým, jak vlastne mal nejaký zápas No, mať. to som si Jaký všimol. Milan Ondrík, však čo je Uciriva herec. trénuje. Teraz čo bude v Kráľov zápas, vieš, Kráľov. Jaj. A on podľa mňa prehrá. Neprehrá. Kamo, to ti slúbujem, že neprehrá, to sa s tebou stane hocičo. Kámošek nevie boxovať. OK, keď si myslíš. Ja neviem, On kto Tak je to ten, ktorý myslím, ale určite je to ten, ktorý myslím a podľa mňa prehrá, lebo nevie boxovať. Není šanca. A keď tak Není ja šanca, sa raz kámo. vrátim do Kráľovej ulice a ukážem Ondríkovi, jak sa boxuje. Dobre, Toto nemyslíš vážne. Teba Cirius zožera za toto, nevadí. Ale však Nie, to teraz neviem, či hej, si pamätáš napríklad. toho prvého, čo si mal na Však Kráľových ale to- uliciach. Tak ja, proti nemu ide. No však ja viem, a on je šikovný chalan. Hej, ale keď na ňo vyvinieš tlak, tak kámo, tak moc to nespraví. ja sa napríklad na zápas teším, lebo akože Ja ja tiež. sledujem aj Ondríka a som proste aj nejaký, ako všimol som si aj v tom filmovom biznise a podľa mňa to bude brutálny zápas. Ja sa tomu teším Ja strašne akože a som hovorím, vedavý, jak to dopadne, ale tak ja som napríklad toho názoru, podľa mňa, že Ondrík vyhrá. No ja som ja toho tiež, názoru, 100%, že podľa že mňa Ondrik Matúš, to vyhrá. podľa A mňa to nebude Matúš na by body, mohol podľa mňa. vyhrať. Za mňa to nebude ani na body. Podľa mňa je taký typ človeka, čo sa proste zahryzne a zožere ho. Milan, jasné, on určite to vyhrá, akože za mňa v tomto smere. Uvidíme, Ale uvidíme, napríklad potom uvidíme. bolo ešte na Fight Night Challenge, však boli ženské zápasy a dosť sa mi páčilo, napríklad tam bola spevačka Dominika Mirgová a tá napríklad ukázala, že fakt, že brutálny, že zápas, akože. Výkon. Výkon, Zápas, akože výkon, no. celkovo, že To je to, že to som vieš, nečakal od nej vôbec a tá makala, vieš. Niektorí takí zoberú peniaze, urobia šašov, urobia z toho Jasné. proste bulvár a idú domov bez žiadneho výkonu. Ale potom sú takí influenceri, alebo herci, alebo športovci takto, že iných odvetí, že naozaj sa na ten zápas aj pripravia, že dajú si záležať na tej príprave, fakt trénujú a ukážu tam, chcú proste dať tam srdce a ukážu nejaký výkon. Ale potom sú tu nejakí oni, sumotlsté veľké hlavy bowlingové, čo kardiológ mu povedal, že zlyháva, potlačila on a odpadol, vieš, to je to iná vec. Však to je jasné. A tak to je to, no. Akože s nejakým influencerom by som si kudne dal zápas, nebol by problém. Vyzývam te! Kotlár Security. Že Kotlár, Aj. když vyjdeš ven, Tak je po tobie. budem ti čakať už. Ale nie, akože ja reálne, aby som toto išiel a mohli by ísť aj dva. Či už Clash of MMA the Stars. Nie, že 1v2. 2v1 to je podľa mňa somarina. 2v1. 2v2. Nie, 2v1. Nie, sám. Dvaja influenceri na mňa Voj idú. to ide sám. On, že ber na pravidlá, ale to by neprijal. Dostali by Nie, kartone od... akože mohol by byť aj Nie, kudne boxing, iba. ty by si mal 12, oni mali MMA rukavice. A dostal by si len takých tých malých oných. Max Greena. A toho Kokos. druhého, toho malého. Toho z Miozela, či jak to bol. A čau, ten zápas. Tak ideme na to. Kámo. Vyzývam te! Max Greene. Na zápas. Ale nie, ide o to, že ty kokos, ten posledný zápas Maxa Greena s tým s Miozelom, hej, to je dvarf vlastne. Som chcel povedať midget, to vystretní. A vlastne on, čavo, reálne ja som videl už pred tým zápasom, ja si hovorím, že ten malý dvarf, on vyhrá. On ho zničí proste. A čavo vyhral. Neviem, či náhodou v prvom kole, to bol TKOčko, ty kokos. A fakt, že Max Green bol ty kokos o hlavu a pol, alebo 2 hlavy vyšší, ty kokos. A od dvarfa dostal proste. Tak áno, a to je ten rozdiel, že dwarf má rozum normálneho človeka No. a ten Max Green je trošku pozadu za opicami. Aj. Vieš, ale snaží sa, vieš, veľké slova a tieto veci, ale to je to, že to tak býva v tejto dobe, že veľké slova, malé skutky, hej. Cez internet je každý frajer, na Stredane tiež bude Kámo, byť. musíš vedieť obidve naraz, aj veľké slova mať, aj veľké skutky mať. Vtedy si 100%. Na podcaste teraz sú veľké slová a chceme 2v1. Tom ver. Môže byť kľudne. Ďakujeme pekne ešte raz. No, my ideme teraz Myslím, že sme trénovať. sa zodpovedali na všetko. Idete trénovať, ale ešte predtým ideme ho pekne vypáliť. Natočiť jeden challengeík. Takže si pripravený na čili? Ja som pripravený vždy na všetko. Tak ideme na to. Ďakujeme ešte raz. Os. Os. Jak iba točil